Miaskovci sme dávno známa, vám rodina príbeh náš dnes pre vás iste nezačína. Najmladší fyzikár je zázračné to dieťa. Aladár na sále, kde si lieta. Z Duralu práve dnes konštruujem Gulliver Kell, čo opustí zem. Pozor, štart! Stále čo si skúša, nešťastie pokúša. Kto to vydržať s ním môže z nás? Kto to vydržať si môže z nás? Veď pomáhať zvuky. Mám už na to roky. Otec, mama, detičky, lyžičky, bydličky, mala som na výmena, potom hádka, kurbác. Nech mu čo len slovo poviem, hneď ma vedecky zotrie. Skúšal som model číslo 2 a tam sú parametre zlé. Kyselina nepôsobí. Malinovku nevyrobíš. Povedzte mi, budem mať čistý, alebo sa rozpustím. Už nepozerá ani program televízny, k lekárovi pôjde v týždni. Čo má na ňom pozerať? Veď máme opäť skrat. Môžeme sa zasa pekne k susedovcom brať. To som rád. Pozor! Miaskovci sme dávno známa, vám rodina príbeh náš dnes pre vás iste nezačína. Na ceste trnistej všetko je neisté. Večne len trpneme, veríte nám iste. V korábiču pláva jak dromedár. A predsa, drahý, je pre nás náš Aladár. No čo čakáš? Zazvoň. Aspoň počas hlavného programu by ľudia nemali otravovať. Kto je to? Pavla, čo? Vylúčený, nie som doma. Ešte dnes večer, keby sme mohli, drahý pán sused, zajtra už budeme mať opravený televízor. Nechceme vyrušovať, ako náhle sa dozvieme, kto je vrah. Už aj pôjdeme. Myslím, že viem, to sú vrahovia. Tí, čo chodia k susedom na televíziu. Neustále. Na pokračovanie. No a ja chcem sedieť tu... Ale Kristína... Až potom, až ma odvezú na nervovú kliniku. Tráva. Vážení diváci, televízni. Veľsmrť ryby, opravujem smrť veľryby, je názov seriálu, ktorého tretiu časť dnes nevidíte. Opravujem, dnes uvidíte. Aladár je kde? Dúfam, že zazvoní v tej najnapínavejšej chvíli. Aladár nepríde. Jeho detektívky vôbec nezaujímajú. Nepodal sa na otca. Škoda. Krásna mesačná noc. Zajíme si na nejakú tichú planétku. Chvíľach sa vždy cítim, ako keby ma lisovali. Nemáš niečo proti týmto čudným stavom pri štarte? Mám dobrú kosť. To pomôže? Áno, môžeš ju používať aj doma ako koráb. No dobre, dobre.
Zdá sa mi, že sú dnes prehánky v kozme. Napokon, aby si vedel, ako vážne beriem naše cesty do vesmíru, šlohol som Kristíne knižku o kozmických problémoch. Kristíne? Ako sa volá tá knižka? Tajomstvá kozmetiky. Čo myslíš, pomôže mi to na ceste do vesmíru? Určite. Až ti ju hodím o hlavu, tak hneď uvidíš. No, to som si mohol myslieť. Drž sa, Starký, zdá sa mi, že sme už na mieste. Kde? V atlase je zaznamenané iba, že je to planéta KQ-L218. Teplota vyhovuje, kyslíku je dostatok, tu pristaneme. Vyzerá mierumilovne, ako naša Zem. Joj, čo to bolo? Čo to? Možno, že sopka. A nemohol by si pristáť trochu ďalej? To je ohňostroj. Železničiarsky. Prístroje neklamú. Podľa nich sú tu neklamné známky života. Poďme radšej na nejakú bezpečnejšiu planétu.